železničnej stanici Bratislava. Už idú, ty smradi. Čvarga. Aha, ty vyškerený. Čvarga. Pohajím. Čvarga. Vyparadený ten Braňo. Hovorím, že Braňo je naobliekaný, aké by išiel na oslavu, už oslavovať rovno tú Prahu. Hej. Nejdeš dopredu? Hej, pravda. On je myšlienkami niekde inde. Či tam budem sedieť sám, no tačo. Tak to vloguješ, hej? Tak, a kto mi má robiť vlog, keď nikoho tu nemám? Tak, a ideme, cesta, smer Praha, ideme tam ukázať naše formy, hlavne tú moju. A našťastie. ideme si to užiť. Vidíme sa za chvíľočku, nejaké zábery ešte uvidíte potom z Prahy a potom zo súťaže. Pozeráte tu ďalej. Ideme na to. Tak, zmenili sme kúštik pozíciu. Mám vlastného osobného šoféra. Nemusím sa s tým trápiť ja. A mňa tu čaká za chvíľku papaničko. Čo to tu máme dneska na dnešné menu? Kura i rýža i kreatína. Spraví z teba skurvísina. So špenátom a škoricou. Dorazili sme do Prahy. A kde sa nachádzame teraz? Ideme točiť rozhovor pre Rony.cz s chalanmi. Takže potom sa môžete tešiť na podcast od Rony.cz, ktorý sa uskutoční čoskoro. Určite to niekde pridám, bude to zverejnené. Tu pekne vybavujeme. Uvidíme, že čo si na mňa pripravili, nejaké horúce otázky, zaujímavé. Som si dal, či ma aj niečím zaskočia, alebo nie. Takže ešte sa na to potom. Máme po registrácii, ktorá bola riadne dlhá, je 11 hodín, teraz sme prišli na apartman. Mňa čaká ešte takéto posledné jedlo, rýžová kaša s proteínom a banánom, na ktorú sa strašne teším, lebo som už extrémne hladný. Boli sme tam od 8, navážili sme úplne v pohode s rezervou, takže toto si dám na večeru a ideme spinkať. A ráno sa bude pekne krásne cukrovať a budeme ešte pokračovať. Takže dobrú chuť a my sa vidíme v sobotu ráno. Čo je dneska? Sobota. Máme 12:30. Chlapci sa teraz obudili. Ja tu už buchúcem od 6. Už som stihol byť dvakrát v obchode, aj dvakrát na prechádzke. Ešte aj vo fitku si kúpiť proteín. Tuto máme chlapcov. To sú tak naše babetka dneska. No takže som sa stihol už napapať dneska. Tretie jedlo som mal. Ešte dáme určite nejaké sacharidy a večer zase arašidové maslo, jupi. Večer máme potom okolo 8 nástrek, takže sa ešte pôjdem oholiť predtým. Pôjdeme na ten nástrek, no a zajtra sa už zobudíme do nového dňa. A dúfam, že ráno sa zobudíme v takej forme, že keď sa na mňa pozrete, tak on príde až zle. A keď to bude plné, tvrdé, suché, a všetko také, ako má byť. Takže zajtra hráme veľkú hru. Máme tam najlepších klasik fyzikov na svete, napríklad ako je Rafín. Čo som sa vlastne včera dozvedel, tak je predo mnou o 2 čísla, takže viac menej budem nastupovať s ním v poslednom nástupe na pódium, takže budem mať možnosť stať vedľa neho, na čo sa brutálne teším, lebo sme viac menej rovnako vysokí, ešte nie že mám pocit, no ešte o niečo nižšie jak ja, takže som veľmi zvedavý, ako vedľa neho budem vyzerať. Jediný rozdiel, čo tam uvidíte, bude to, že je čierny, ale uvidíme, som na to zvedavý. A teším sa na to brutálne, že budem stať vedľa človeka,
z top 3 na Olympii, ktorý sa tam umiestňuje pravidelne. Takže bude to fakt petelica a mega zažitok. Takže potom držte palce a uvidíme, ako to potom celé dopadne. No, tak dneska som toho veľa nenatáčal, ale máme koľko? 4 hodiny? 4:24 a máme tu čas. Nasielka, tuto s racio chlebíkmi. To je krása. Chlapci oddychujú, energetiačik, ďalší tu gambly. A ja idem papať. Takže dobrú chuť. Dobré ránko, máme tu deň D. A kde som ja? Na prechádzke. Máme 7 hodín ráno, idem sa kúštik poprechádzať, rozprúdim tú krv v tele, nech je pripravená na dnešný deň, nech ideme bojovať. Ešte pôjdem na nástrek okolo 11. Ešte možno niečo zjem a letíme s chalami na súťaž. Držte palce, vidíme sa z pódia. Je to tu, je tu deň, na ktorý som sa tak strašne tešil. Je to najväčšia súťaž, aká tu môže byť v Európe. Ukážeme, čo je v nás, pokúsime sa to poriadne rozbiť. Máme po finále, top 10 je tam, mimo top 5, takže čakáme na umiestnenie, na výsledkovú listinu, ale bola to show, sme obidva nadmieru spokojní. No čo do piče? Ne, bola to parádna súťaž, bola to obrovská show, všetci sme si to tam užili, každý sme proste ukázali divákom všetko, čo sme vedeli, ľudia tam tlieskali, páčilo sa im to, takže show a súťaž hodnotím na jednotku. My sa ešte raz vrátime, určite tuto na budúci rok, ale o toľko lepší, že budeme stať v tom finále len my. Ale nie. Dobre, to bol fakt parádna súťaž. Uvidíme, ako sme dopadli, ešte nevieme. Sme niekde medzi 6. až 10. miestom, čo je za nás aj tak veľký úspech, čo bol pre nás hlavný ten cieľ, že sme z 23 preteká robiť aspoň polovici, čo sme dosiahli, ideálne top 10. Takže maximálna spokojnosť. A zase môžeme ísť domov s úsmevom a takto sa to robí do psej matere. Zatiaľ všetko, čo si povieme, tak dodržíme, každý jeden cieľ, takže verím, že to takto bude pokračovať aj do budúcna. Čaute.